Ten muž prezidentom. Hrabina akoby predurčila jeho povahu. Drevo je jedno z najtvrdších a dožíva sa aj 200 rokov. Vyrastá z jedného bodu, z trsu, a napriek tomu, že človek mu odsekáva silné konáre, dorastá a mocnie. Tento muž vyrastal v rodine pracovitých a starostlivých rodičov, deti sa učili povinnostiam i vzájomnej pomoci, úcty, starostlivosti. Naučili sa vážiť si každý krajec chlebíka, ktorý mali. Život v rodine vytvoril veľkú stopu v povahe tohto muža. Tento muž vie, čo je to mať krajec chleba. Tento muž vie, čo je to postarať sa o rodinu. On vie, čo je to zodpovednosť za každého. Tento muž prezidentom. Tento muž má pevný charakter. Ani tlak sveta ostatných viac ako 3 rokov ho nezlomil. Bránil občanov pred nezmyselnými nariadeniami a násilím. Tento muž s hlavou vstýčenou nikdy nezaváhal a vedel, čo je pravda a kde je. Stál pevne, v mieri so sebou a svetom okolo. Pozná hodnotu pokoja a mieru. Tento muž má odhodlanie naďalej stáť na strane pravdy a národa. Tento muž prezidentom. Jeho hrdinovia sme my, ktorí sme tu a dýchame. Jeho hrdinovia sú pekári, ktorí každúčke ráno ponúkajú chlieb na stôl pre každého. Lebo on vie, čo je to mať krajec chleba a váži si ho. Vie, aké náročné je zarobiť si na chleba. Tento muž je zárukou, že každý bude mať každý deň krajec chleba, ako on v detstve. Tento muž prezidentom. To je istota prežitia i dôstojného žitia. Štefan Harabín. Prezident. Mier, dôstojné Slovensko, právo a spravodlivosť pre každého. Tento muž je naša rodina. Prezident Štefan Harabín. Vždy na strane rodiny, spravodlivosti a mieru.